Pro mladý pár? Zásadná otázka je, že kde je priateľka? Studia aj pracuje, tak bohužiaľ sa nemohla zúčastniť natáčania. Hledáme ideálny byt v Bratislavie. Niečo tak 70 metrov plus v širšom centre. Napríklad tá bližšia polovica Ružinová, prípadne Nové Mesto, vyššia časť Petržálky. A hľadáme to, do akej sumy? 165 000 strop. Dobre. Nové bydlení v neděli v 17:50 na Joy Family.